No poď, ja teraz vám dačo poviem ohľadom toho, jak na silný biceps. Alebo... A ideme drať! No, vítajú dnešného tréningu. Konečne dneska je sila jak sviňa. No, dneska 40 jednoručky, tutoriál, ako to máš dokázať. Takže, ťažké jednoručky, poriadna rozcvička. Ak chceš vedieť, prečo zdvíham 40-ky, tu je odkaz hore. Megandrov alebo Giganabol. A ideme drať! Prvá rozcvička. A nakladáme. No, máme druhú sérku. A teraz vám dačo poviem ohľadom toho, jak na silný biceps. Ťažká váha a dynamické cvičenia. Dynamika proste švihom a staticky sa držať tú váhu. Už keď to nejde silou bicepsu staticky, to aspoň držať, negovať, aspoň 2-3 sekundy. A to isté aj tu. Lebo mi tu sedia, že som mal väčšiu tú silu v tomto a tak toto je tip na mňa. Ako byť slabý. Takže toto chce to aspoň 7-8 opakovaní. Ďalšia dôležitá vec je nerobiť 8 sérií zbytočných.
Jedna séria do zlyhania ťažká, jeden drop set, konec. Ďalší cvik. No poď, ja budem držať a ty môžeš. Pozeraj na ruku. A vždycky sleduj ruku, hej? To nedrží ani. Poď. Poď. Záber. Dobre. Dobre, ešte raz cvička. No, takže máme poslednú sérku. Toto je čisto na pretlačanie, staticky držanie a ideme na to. Dobre, jedna sérka stačí a taká ťažká a pôjdeme na motavadlo. OK. Dobre, stačí. Toto už bolo na ľavačku ťažké. Dobre, ideme ešte na motavadlo. No. Takže, jak ďalší cvik máme na motavadlo. Ja mám túto profesionálnu ručku, z ktorou sa mi podarilo vyhrať druhé miesto na majstrovstvách Európy. Sú len také viac menej slabšie pumpovacie sérky. Ďalšia dobrá varianta, keď chcete viac zapojiť to predľahtie, ja to robím tak, že si to oprem sem. Ja si to oprem takto, zaistím sa a idem.
Ďalšia vec. Keď chceš vedieť, jak začať po zranení, tu ti dávam video, ako som začal vlastne po zranení šľachy. Tuto hore. Comeback jednička vlastne na to zameraný. A postupne každý jedna čas o tom rozprávam. No. No. A toto je vlastne záver tréningu na silné ruky. Keď chceš vedieť viac, ako môžem trénovať tak tvrdo, tu máš video odkaz na Giganabu. Dobre. Hotovo.